Takže na protest ma motivovalo prísť, kvôli tomu, že som mladý človek a obávam sa o stav demokracie na Slovensku a chcem tu žiť, nechcem odísť do zahraničia a mám tu veľa rodiny, známych a priateľov a Slovensko je predsa Európa. Vlastne príde mi, že je potrebné vyjadriť nesúhlas s tým, čo sa deje. Je potrebné vyjadriť to, že tu sme, že proste nechceme si nechať uniesť štát. Dneska som sa rozhodol prísť, pretože po 69 roku ako študent som bol v mládežníckych študentských organizáciách, ktoré predspevovali hymny na námestiach a sme 2025 a sme v nástave, k tomu nemôžem vôbec.